Túto scénku točím asi už po 7, takže snad to teraz vyjde. Nohavice značky Dagi majú pohodlnú gumičku, ktorá ma neobmedzuje v pohybe, netlačí ma, čiže môžem si dať väčší obed. Alebo keď sa zohýbam k pacientovi pri vyšetrovaní, tak mi to je komfortné, sú širšieho strihu, majú vrecká a teraz ich doplním vestou. Prečo som si navrhla práve vestu? Mne to je strašne praktické. Na rozdiel od haleny mi umožňuje voľbu spodného oblečenia. Čiže keď je leto, môžem si dať tričko s krátkym rukávom, keď je zima, dám si tričko s dlhým rukávom. Keďže farba je bežová, akúkoľvek farbu si dám pod to, vyzerá to vždycky elegantne. To znamená, že de facto to oblečenie nemusím až tak riešiť a čokoľvek si na seba dám, vyzerá vždycky, ako hovorím v angličtine, put together. Takže takto si ju pekne, komfortne zapášem a podľa mňa to vyzerá veľmi profesionálne. Môžete mi napísať do komentárov, aké oblečenie nosíte vy, aké farby radi nosíte, či je to pre vás dôležité, či to vôbec riešite. My sme dokončili dnešný diel o obliekaní, patrí k tomu ešte obuv. Obuv je veľmi kontroverzné téma, myslím, že špeciálne vo veterinárnej medicíne. Určite mi môžete do komentára napísať, čo si myslíte, aká je najčastejšie používaná obuv v ordináciách. Ja si na túto tému určite pripravím separátne video, pretože si na to téma budem musieť zapožičať naše často nosené a teda kontroverzné kroxy. Ja obvykle do ordinácie nosím uzavretú obuv. Nie je síce možno až taká friendly v lete, ale z bezpečnostných dôvodov ja osobne sa cítim lepšie, keď mám uzavretú obuv. Určite by bolo vhodné voliť ortopedickú obuv alebo pracovnú obuv, ktorá je určená pre prácu v ordináciách. Ale ako som už povedala, na túto tému určite natočím samostatné video. Ešte posledné, predtým než pojem do ordinácie, ja osobne si dám dole všetky doplnky. Takisto je to bezpečnostné hľadisko. Môže sa stať, že pri fixácii zvieraťa by mi mohla prísť k roztrhnutí reťazky. Podľa mňa sa to moc nehodí pri práci so zvieratami. Náušnice mám minimalistické, nerušivé, takže ty si dneska ponechám. Ten najkrajší doplnok, čo môže veterinárny lekár nosiť, je fonendoskop. A už mi chýba len káva, ktorú už som si spravila a takto môžem začať svoj deň. Takže teraz pojem do ordinácie, pozriem si, čo nám na dnes čaká, aby som sa na to mohla pripraviť. Dúfam, že vás moje video inšpirovalo. Keď áno, dajte mi vedieť do komentárov. Pre viac tipov a trikov ma sleduj na mojich sociálnych sieťach a v prípade, že by ste mali záujem o konzultáciu ohľadom manažmentu alebo o oblečenia, napíšte mi do súkromnej správy. Zdraví vás Dagi a želám vám krásny deň.